Diviak. A ako sa pária diviaky? X-loď musíš ale. Musíš X-loď, ale ho za ne ráda. Ak nie X-loď, tak ani nalievaj si. Ja to X-nem, mne to nerobí problém, hej? To chce vidieť. Slobodník. Neverím tomu. Ak máš dávky problém. Počkaj, hlavne to polož, to je všetko. Ja tomu neverím, že to X-neš. Neverím. Toto čisté víno, neverím. Nedáš to. Nedáš. To bol tak, že... Čo bol strik? To bolo pre farbu. Toto ne X-neš, to je čisté víno. To nedáš. Toč to. Nedám to. Skrce, toč. Nedám. Nedáš. Diviak, a ideš. Diviak. Marek. Hodí tyčku, ja idem. Nehodí. Neboj sa, nedáš. Nemá, potom nie na mňa. Nemá prečo hádzať. Požuj si napísa potom. Aspoň si požuj. Hej, požuj, prehotni a tak. Potom. Ako dieťatko malé, kojenie. Chce? O čo stavka, že nie? Zviera! Súsed určite príde na konferenciu. Tak ti bude zlá, keď budeš toto robiť. Konečne sme to nevšera, môžeme počať žiť na byti. A mením sa na tigra. Ja som Puma. A všetci si vás to a korení, o korení. To si pám čiernym korením. Alebo aj korením na ryba. Wow, keby to nebol, tak je to smutne. Pečienka, na vašich pečienkach. Prepálený kotl. A tie srdiečka. Taká chrumkavá dobrota. No tá, tiež to hovo. To si dám na večeru a budem vás žrať. Žrať. Áno, víno, pivo, Marek, ja, toto musí ísť na YouTube, to bude 5000 videní, dobrý. Zviera v akcii, dobrý. A rozštvrtiť vás. To mi nebude. Jaj, no. To je, nehaj ho, veď nech sa zabáva. Nerob, kuli. Nerobte už. Naberem si aj prsičky. Zoberte mu železa z rúk. Ja. Oni sa tu nedogrcia. Šialený Max to vidí. To je ono, X-nuť. Nie. Nie, robu. Veď tak sa ho žere, veď bude sranú. No, veď tak už. To sa o ňom bude. Pôjde spáť. No. Som, čo som, bez očí vecko, pojebany. Na odkovský kokot. Kokot som. Nie si. To je, kde je toto? Vypi. No. Chcem sa ísť prejsť. S kým? A nikto ma v tom nezabráni. Lebo idem si po hodinku a idem spániť na prechádzku. No. Marek! Marek! Musíš, dáš. Ja ti verím ti. A ľahni si. Verím ti, Marek, ja ti verím. Verím ti. Sadni, daj ho sadnúť. Dobre, už si ho dí. Daj ho sadnúť. Sadni ho. Sadni ho. Sadni ho. Sadni ho. Sadni ho. Pero. Pero. Daj ho sadnúť. A ten každý, tam ktorý si premietuje. Nie, kuríka. Ja som aj to si. Nie si kokot Jeremiášov. Tak to sa rozprávať. Pozreť a rozprávaj príbeh. Keď som bol malý, vynadal som farárovi. Keď som bol maličký, pánko ľudia. Marek, prečo si mu vynadal? Prečo som vynadal farárovi? Nie, Ste. Čo?
se opravo. A já, a hlavu. Ty si žij? Nevadí, čo som ja, ale chcem položiť život za vás. Mám vás rád. Anka, nemáš zajať, tak ich chci. Tam pivko. Ahoj, to sa neráta. Že vraj pivku má naliať. Máka, báka do piču loga, ako ho stabilizujeme, kurva. Lebo bude na lente. Dajme ho na zem, daj ho podľa mňa na tú kávu. Ale nie, kňo, keď bude na lente do piči, tak podaj by som takto nekoľdal. Ja, daj ho na zem. Počkaj, musíš ešte. Kurva, ani fajnita nevydržala. Tu ťažo po mojich nôh, ani fajn nevydržala. Kto tam sedí? Kam ideš? Na čo sedí? Čo? Na travu ho daj ako. No, a kúča. A môžeš piť na levo. Nikto sa o teba nestará, ale kto nejadu. Išlo? Dostal som motor v služ, kamera. Je tu vás, máš tam aj vankoš, pozri. Tam mu taký slabička. Gundička pod teba, krásne. Áno, aj nohy mi opriš. A čo ešte? No, ako mu je dobre. Poďme sa všetci tak opiť ako má. 5 minút? 5,5. Nie, to už nie. Čo sa zadrží? Aďa, to už nie. Môžeš pokúdať. Ja? Nie, rovná. Nie, aj to. Zober, že pohľad, nikto neodnáš. Ježiš, ak ste to robili do piči. Prosím! Pani vidím, čo mám robiť. Pani vidím, čo? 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 Pani v
No kúlo, Euka, už videla kokoty, nemusíš ukazovať. Papieriky. Počkaj, nech musím rozložiť. Pálenku nemáme do piči, poďme dačku. Sa pozdol, nechápam. A tu je krčalo. Zlato to ti vyschne. No, za to sa nedá. Kurvy nechate. Aj kurvy, ale túto do... Nedá. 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 Ja chcem kozy.
Ale nedá to. Áďo, pozri, nedá to. Áďo, prečo nevytasil? Trošku. Že si pa vyťahol. Čo si nebudeš vidieť? Jeba, načo? Ako sa budeme plávať? Ide po sediačky vybrať. Na čo? Ideš ukázať? A tuto to môžeš zaujíť. Zadiel. Ja sa nehábim, nemôžeš ukázať. No ukáž. Ukáž sa. Medzi kofi. No Janka ti nechce dať medzi kofi, tak neviem. Spravíme tu zemiačko. No a ty chceš mi dať medzi kofi. Ale ja nemám. Aký prhli. Kúveď aspoň špičku vyber. Šimo. Áďo. Teď mu povedz dá, čo nechýbe. Jedna, druhá, môžeš. Môžeš. Počkaj, ale kečup. Áno. Zadiel. Kodeme, máš tam šem? Kde máme cigarety, chlapci? Umyte ma. Panenským močom. Daj mi tak, čo? Zbehni do vane. Zbehčie. To je tvoje zlo. Moje, čo? No to takto ostal, to máš dobre, zemiak.